Ahojte hľadači pokladov, tentokrát sa k vám prihováram nie s kartičkami Formuly 1, ale so zberateľským komiksom. Konkrétne takto vyzerá ešte zabalený. Zakúpený tento konkrétne bol na stránke Pokestar, to znamená, že nám ho otvárali priamo na streame. Keď si ho objednáte cez Pokestar, tak je to vlastne Ribbon Ship. To je, otvára sa to priamo na streame, všetky objednávky. Keď chcete, aby vám prišiel zavretý, tak si ho objednáte na cardempire.sk. Cena tohto zberateľského komiksu, prepačte, budem to tu trošku, lebo si nasadzujem rukavičky, je 265 €. Nachádza sa, už keď odstránili ten obal, nachádza sa to v takéto krásnej krabici. Nebudem hovoriť, že sa nám nelúbila, práve aj kvôli tej krabici sme si to chceli zakúpiť, aby sme vedeli, ako to vyzerá, čo sa v tom nachádza. Nemáme ešte žiaden komiks, nemáme nič také podobné, takže poďme na to. Samozrejme, môžete tam nájsť rôzne komiksy. Oni sa potom líšia tým, čo sa tam nachádza. Aký je to komiks, akého roku je, či tam má podpisy, koľko tam má podpisov a všetko toto zvyšuje jeho hodnotu. Takto to vyzerá, keď dáme dole krabicu. Je to obdobné ako pri hitparádach u Pokémonov, tiež je tam takýto papier, kde máte hitparád a keď sme videli tento case hit, tak sme vedeli, že tam bude nejaká peckovica. A čo sa týka tých peckovic, tak sú tam také 3 ťaháky. Jedným z nich je Deadpool, ďalším je Havardak a ešte ďalším, teraz nie som si istá, čo to tam bolo, ale sú nejaké 3 ťaháky, kde vlastne tá hodnota toho komiksu by mala byť celkom pekná. Je to gradované, ja vám aj ukážem, akou spoločnosťou, takže si to poďme pozrieť. Ja si to takto skúsim otočiť. Neviem teda, či to bude vidno. Dúfam, že to mám dobre. Takže je tam komiks Havardak, hodnotenie 9,6, CBCS, spoločnosť. A tento konkrétne, keď nám to otvárali, tak sme úplne vyskali, obsahuje 3 podpisy. Tu je to napísané. Signatures Verify. Tak to znamená, že sú to pravé podpisy kresličov, alebo teda dizajnerov, ako Frank Brunner, Steve Lealoha a Vol Meyerik. Takže je to Marvel z roku 1976, konkrétne z 1.1.76, hodnotenie 9,6. Z tohto roku je to veľmi vysoké hodnotenie, jedno z najvyšších, aké môžete vidieť alebo nájsť na internete. Táto hitparáda je vlastne profesionálne hodnotený zberateľský komiks. Vydané je to ako limitovaná edícia a sú tam teda podpisy týchto tvorcov, čo zvyšuje jeho kvalitu. Tak poďme sa naň pozrieť. Wow, nádhera však. No nám sa to veľmi ľúbi. Tu sú tie podpisy. 3. Je tu ešte kresba Spidermana. Je to nádherné, úplne nádherné. Tu máme 3 podpisy. 1, 2, 3. Je to úžasné. Ja vám to môžem aj takto vybrať, aby ste to videli. Čakajte, to dáme preč. Opatrne. Je to ešte zabalené v obale. Boli sme si po to osobne. Nechceli sme riskovať poštou ani žiadnym kuriérom. Takže takto to vyzerá. Pozrieme si to z druhej strany. Máte tu čiarový kód, kde si to viete skontrolovať. Tak to vyzerá z druhej strany. Veľmi rada by som si to otvorila a prezrela ten komiks. Ale o tom toto práve je. Je to nádherný kúsok. Naozaj. Naozaj nádherný kúsok. Takže takto to vyzerá. Odporúčam.
zberatelia, hľadači pokladov odporúčam, naozaj je to krásne. Čaute.